Vítajte v kanáli CNC Frezar. Mám pre vás dve novinky. Jedno je tento mikrofón. Hádam, vám budete lepšie počuť. Asi ma nebudete rozumieť, ale určite vám budete lepšie počuť. A druhou je táto fréza, ktorá mi prišla od firmy Palbit z Portugalska. Je to vysokoposuvová fréza, hrubovacia, má 5 rezných rán. A dostal som ju na otestovanie, tak ideme vyskúšať, čo všetko vydrží. No, budeme frézovať túto súčiastku. Čiže je tam plno dier, čiže bude prerušovaný rez. Tak je dáme troška zabrať. Bude to sa tá fréza aj zapichovať. A dáme ju na tento držiak. Produktové video tejto frézy bolo také, že bolo na minimálnom držiaku, asi takejto, ale my ho dáme na takýto držiak, čo má výšku zhruba tých 125 mm. No a budeme pozorovať frézu každú hodinu, ako sa nám budú drať plátky. Budeme vidieť, ako dlho vydrží. Jedno takéto podobné video som už zrobil a dám vám odkaz do popisu pod video. Takže môžete si to pozrieť. Zhruba také isté parametre dáme na túto frézu. Fréza má priemer 50 a má 5 rezných rán. Takže poďme na to, vyskúšame ju.
Takže fréza išla 3,5 hodiny. Zatiaľ musel som prerušiť obrábanie, lebo už musím ísť domov. Už sa nemohol čakať nakoniec toho, ale plátky sú ešte minimálne opotrebované. Minimálne opotrebované, takže ešte kľudne by, možno že je hodinu tá fréza vydržala frézovať, ale bohužiaľ už nemám čas, takže táto fréza je výborná. Nefrézovali sme s ňou nejakú kapsu, že by sme išli veľmi do hĺbky, takže nevieme, ako sa bude správať pri hĺbšom frézovaní, ale toto, čo sme frézovali, že bol neustále prerušovaný rez, tak tá fréza išla výborne. Takže ak sa vám tento test páčil, kľudne dajte like a odber. Čaute.